Internet je plný vírusov, červov, trojských koní a spyware, ktoré môžu ohroziť alebo dokonca zničiť váš počítač. Preto potrebujeme náš počítač pred týmito ohrozeniami chrániť. Taktiež môžete naraziť na podvodné internetové stránky, ktoré vyzerajú presne ako stránky vášho internet bankingu, avšak je to len ich napodobenina, ktorej cieľom je získať prístup na váš bankový účet. Počítačový kód môže obsahovať chyby, vírusy, zámerne zbierať vaše osobné informácie alebo bez vašeho vedomia na váš počítač nainštalovať nejaký nežiaducí program, napríklad nakradnutie hesiel. Svoj počítač a súkromie môžete jednoducho chrániť, napríklad prostredníctvom antivírového programu. V tomto kurze sa oboznámite s bezplatným antivírovým programom Avast Antivirus 6. Ukážeme si, ako program Avast získať zadarmo a ako ho do vášho počítača nainštalovať. Predstavíme si jeho pracovné prostredie, základné nástroje a funkcie a ako skontrolujete, či váš počítač obsahuje vírusy, červy, trojské kone, spyware alebo iné škodlivé súbory.